V tomto videu sa pozrieme na to, ako napojiť dáta zo ShopTetu do Google Data Studia, ktoré nám umožní vytvárať takéto prehľadné a interaktívne reporty. Tak poďme na to. Prvým krokom je napojenie dát zo ShopTetu do Metrixany, ktorá nám tieto dáta pripraví na to, aby sa dali využívať v Google Data Studiu. Prihlásime sa teda do nášho účtu, prípadne sa zaregistrujeme, ak účet ešte nemáme. Registrácia je veľmi rýchla. Po registrácii sa nachádzame v administrácii Metrixany, kde si jednoducho pripojíme nový zdroj. V našom príklade sa pozrieme na napojenie dát zo ShopTetu, konkrétne ShopTet objednávky, tým pádom vyberám možnosť ShopTet objednávky. Na prepojenie Metrixany a ShopTet e-shopu budem potrebovať ShopTet token, ktorý získam prostredníctvom ShopTet doplnku, ktorý si nainštalujem na e-shop. To znamená, prejdem na náš e-shop, ktorý chcem prepojiť a v prepojeniach v časti ShopTet doplnky vyhľadám doplnok Metrixana. Tento doplnok jednoducho na jedno kliknutie nainštalujem. Po inštalácii prejdem na nastavenia doplnku a tu sa nachádza ten náš API kľúč alebo token, ktorý potrebujem k napojeniu. Tento token ja potom viem kedykoľvek nájsť v správcovi doplnkov v administrácii e-shopu. Keď sa pozriem na nastavenia doplnku, opäť sa dostávam na túto stránku, kde mám token, ktorý potrebujem na prepojenie. Pádom môžem sa vrátiť do Metrixany. Názov e-shopu je len pre náš prehľad, to znamená napríklad e-shop 1. ShopTet token skopírujem z doplnku a pridám zdroj dát. V tejto chvíli mám napojené dáta zo ShopTetu do Metrixany a Metrixana spracováva tieto dáta vždycky automaticky raz denne v nočných hodinách. To znamená, teraz ja mám možnosť buď počkať na ďalší deň, kým sa dáta zo ShopTetu o objednávkach z môjho e-shopu spracujú, alebo si viem behom dňa importovať tieto dáta manuálne a tým pádom bude zahájený import aj mimo týchto nočných hodín. Tento import trvá niekoľko minút až niekoľko desiatok minút podľa toho, aký veľký objem sa nachádza v našom e-shope, to znamená, koľko je tam objednávok. A hneď ako bude import, respektíve dáta pripravené, tak uvidím dátum posledného importu. Po pár minútach vidím, že import bol úspešne dokončený, tým pádom dáta mám pripravené a môžem s nimi ďalej pracovať. Na tento prehľad sa viem kedykoľvek pozrieť v rámci zoznamu všetkých napojení. Detail jednotlivých napojení vždycky uvidím dátum posledného importu, prípadne aj na hlavnej stránke v zozname jednotlivých zdrojov. V tejto chvíli mám napojené dáta zo ShopTet objednávok do Metrixany, ktorá ich má pripravené pre Google Data Studio. A ďalším krokom je prepojenie priamo v Google Data Studiu. Znamená, prichádzam do Data Studia, vytvorím si nový report a budem chcieť napojiť tieto dáta, aby som s nimi vedel ďalej pracovať. To znamená, vyhľadám si príslušný konektor, to znamená, v našom prípade sú to ShopTet objednávky. A na prepojenie do Google Data Studia budem potrebovať API kľúč všeobecný v rámci Metrixany. Tento je iný ako API kľúč, ktorý sa pripájal na konkrétny e-shop. Ten nájdem vo svojom profile hneď tuto v prvom oranžovom rámčeku. Kopírujem si ho, nahrám ho a idem ďalej. V tejto chvíli mi Data Studio ponúkne zoznam všetkých mojich ShopTet účtov, ktoré mám v konektore ShopTet objednávky napojené. Potom vidím tu svoj napojený e-shop 1, ktorý si vyberiem, pridám, počkám, kým sa mi prepojí s Google Data Studiom. Ešte schválim pripojenie a v tejto chvíli mám napojené dáta zo ShopTetu do Google Data Studia prostredníctvom Metrixany a môžem s nimi ďalej pracovať. V tejto chvíli mám úplne prázdne plátno, kde si viem začať svoju prácu, svoj report úplne od nuly a na to, aby som vedel, s akými dátami viem pracovať v rámci tohto konektora, tak sa viem pozrieť do nápovedy, do špecifikácie, v tomto prípade pre špecifikáciu ShopTet objednávky a vidím, ktoré všetky polia, ktoré všetky dáta sú dostupné v tomto konektore. Na ukážku si môžeme pozrieť napríklad nejaké dáta ku konkrétnym produktom, ktoré budem chcieť vidieť na úrovni kódu produktu, to znamená, vyskúšam pracovať s týmto údajom s kódom produktu. Tým pádom pridám si napríklad takúto tabuľku,
kde budem chcieť mať ako dimenziu práve tento kód produktu a ako metriku si volím napríklad celkovú cenu bez DPH. Vytvoril som si teda takto veľmi jednoduchú tabuľku s kódom produktu a s cenou bez DPH. Viem si pridať napríklad ešte ovládanie dátumu. Som si vedel vybrať, za aké konkrétne časové obdobie chcem tieto dáta mať. A takýmto spôsobom by som vedel postupovať a postupne si tvoriť report podľa seba. Viem si kedykoľvek pridať nejaké ďalšie dimenzie alebo ďalšie metriky, napríklad ak by som chcel vedieť status podľa statusu objednávky, aký objem tržieb alebo objem v produktoch mám v jednotlivých stavoch objednávky, tak si jednoducho prepnem dimenziu, ktorá mi tam vyhovuje a takýmto spôsobom by som si následne vedel vyskladať celý ten môj Data Studio report na základe dát, ktoré mám k dispozícii v tomto konektore. Vedel by som využívať ďalšie desiatky rôznych vizualizácií a postupne by som si ten report vyskladal. To je prvá možnosť, robiť to úplne od nuly, od bieleho plátna. Alternatíva, ktorú ponúkame, alebo ktorú Data Studio umožňuje, je využiť tzv. Šablóny. To znamená, už je nejaká predpripravená forma toho reportu. V tomto prípade pre ShopTed objednávky je tu niekoľko rôznych užitočných prehľadov, napríklad základný prehľad nejakými tržbami, podproduktami rozdelenými podľa značiek, detaily k objednávkam, kde tu máme opäť nejaké sumárne dáta, prehľady podľa stavov, prípadne sú tu potom nejaké iné reporty, ako napríklad prehľad zákazníkov podľa mesta, prípadne Data Studio umožňuje napríklad aj takúto mapu, kde vidím z ktorých častí alebo z ktorých konkrétnych miest chodí najviac objednávok, najviac tržieb. Veľkou výhodou týchto šablón je, že ja si ju viem jednoducho skopírovať a následne upraviť podľa seba a mám ušetrené veľké množstvo času a zároveň mám aj nejakú základnú inšpiráciu. Potom ukážeme si, ako pracovať aj s touto šablónou. Ja tú šablónu viem jednoducho skopírovať a vytvorí sa mi kópia, ktorú už ja viem následne upravovať, napojiť si tam svoje dáta a pracovať s tým, ako potrebujem. To znamená, mám jednak jednej kópiu z tej základnej šablóny a viem s ňou ďalej pracovať. To znamená, prvý krok, ktorý by mal byť, že si do tohto Data Studio reportu napojím svoj zdroj dát. Lebo teraz tie dáta, ktoré sú tam napojené, tak sú nejaké vzorové dáta, ktoré sú v tej šablóne, ale ja tam samozrejme chcem svoje dáta, to znamená, opäť si nájdem konektor pre ShopTed objednávky, a opäť postupujem rovnako. Opäť si nájdem svoj API kľúč a napojím si tam svoj konkrétny e-shop, ktorý ma zaujíma. Ďalšiu vec, ktorú ešte spravím, aby to bolo pre mňa prehľadnejšie, tak si upravím ten práve napojený zdroj a premenujem si ho tak, aby som vedel, že sa jedná o tento konkrétny zdroj dát, keď budem následne meniť. To znamená, ja mám teraz spravenú kópiu šablóny, ktorú si viem upravovať akokoľvek podľa seba, to znamená, viem tam niektoré prvky mazať, viem ich posúvať, viem tam pridávať ďalšie prvky a jednoducho dotvoriť si tú šablónu podľa seba. Keď chcem teraz zmeniť zdroj dát, jednoducho to spravím tak, že si kliknem konkrétnu tabuľku a len vymením zdroj dát, ktorý som práve napojil. Tým pádom sa mi tam nahrajú moje dáta v tom vizuále alebo v tom danom prvku, aký je pripravený v tej šablóne. Viem to samozrejme robiť aj hromadne, to znamená, označím si viacero prvkov alebo kľudne všetky prvky na stránke, mením tam svoj zdroj dát, aby som videl svoje dáta. Takto by som mohol postupovať so všetkými prvkami, ktoré sa nachádzajú v šablóne. Ak mi niektoré budú vyhovovať, viem ich ponechať, ak mi niektoré vyhovovať nebudú, viem ich kľudne vymazať, poposúvať a prispôsobiť si ten report tak, aby vyhovoval práve mne. To je výhoda práve aj tých šablón a potom tej kópie,
že 20 ľudí si to môže spraviť 20 rôznymi spôsobmi. Takto by som vedel postupovať, meniť si farby ďalej, až by som sa dostal do toho svojho finálneho stavu alebo stavu, kedy by som bol tým spokojný a samozrejme následne kedykoľvek o deň, o týždeň, o mesiac by som si vedel spraviť ďalšie dodatočné úpravy, ktoré by mi vyhovovali. Poďme si na záver ešte povedať nejaké výhody všeobecne používania Data Studia, nie len čo sa týka dát zo ShopTetu, ale všeobecne. Tak veľkou výhodou je určite tá flexibilita, že je možné používať desiatky rôznych typov grafov, tabuliek alebo špeciálnych prehľadov, ako bola napríklad tá mapa a rôzne si ich kombinovať, takto stránkovať, ako je to v tomto prípade a jednoducho docieliť ten report presne podľa seba. Data Studio ponúka veľké možnosti, ako si ten report prispôsobiť podľa seba. Ďaleko to prekračuje nejaké predvolené možnosti, ktoré sú napríklad v ShopTet administrácii alebo všeobecne v iných administráciách, ktoré sa nesústredia tak na tú vizualizáciu dát, ale tie užitočné dáta tam niekde sú. To je prvá výhoda. Ďalšia výhoda je obrovské šetrenie času, to znamená, keď ja mám vytvorený už nejaký svoj prehľad, report, tak by mal ideálne šetriť čo najviac času, aby som ja nemusel chodiť povedzme do tých administrácií alebo do nejakých iných prehľadov a neustále si to filtrovať, upravovať, ale mal by som ja v tých prehľadoch vidieť všetky dáta, ktoré potrebujem na prvý pohľad alebo čo najrýchlejšie. To znamená, budem potrebovať vedieť, ktoré produkty mi robia najväčší obrat za nejaké konkrétne časové obdobie, tak rýchlo ho budem pozrieť napríklad v tomto grafe, prípadne potrebujem vedieť rýchlo predajnosť značiek, mám tu pripravenú tabuľku, nemusím sa nikde preklikávať, nič hľadať, nič filtrovať. Čiže to je ďalšia z výhod. Potom veľká výhoda Data Studia je kombinácia zdrojov. To znamená, nemusím ja využiť len dáta zo ShopTetu, ale viem si tam napojiť napríklad dáta z Heureky alebo dáta z Google Analytics, z Google Ads a z ďalších zdrojov, ktoré potrebujem a ktoré chcem mať na jednom mieste a nemusím sa tým pádom preklikávať medzi administráciami jednotlivých nástrojov, dáta si rôzne kombinovať, sťahovať, potom s nimi pracovať jednotlivo, ale mám ich na jednom mieste, či už v jednom reporte alebo kľudne na jednej stránke, alebo dajú sa dáta spájať aj v rámci jednotlivých napríklad tabuliek alebo grafov z rôznych zdrojov. Takže to sú základné výhody Data Studia pre vizualizáciu a prácu e-commerce dátami. A jedna ešte výhoda na záver, tak všeobecne Google Data Studio v tej základnej verzii, ktorá je dostatočná pre drvivú väčšinu používateľov, tak je úplne zadarmo. Toto je len jeden z príkladov, ako vám Metrixana pomáha vizualizovať a automatizovať e-commerce dáta. Vyskúšajte ju na 14 dní zadarmo.